Zajtra sa v Štrbe uskutoční 36. ročník bežeckej štafety, ktorú priblíži Michal Šerfel. Od 8.30 do 12.00 sa uskutoční na športovom štadióne športového klubu v Štrbe podujatie Deň detí a športu v Štrbe. Súčasťou tohto podujatia je aj bežecká štafeta 100x1000 metrov. Na tomto podujatí, kde je aj veľa mládeže, sme mali vzory pre deti. Sú to známi športovci a zároveň aj účastníci olympijských hier. Každý účastník získa kartičku so svojím menom, získa drobný darček a na záver bude autogramiáda známych osobností. Budú tam aj sprievodné podujatia, futbal, ďalej tam bude ukážky hasičského športu a veľmi sa tešíme, pretože každý rok toto podujatie absolvujú aj deti z detských domovov v Liptovskom Hrádku. Očakávame ich viac ako 30 a tešíme sa na nich.